akí sú úspešní a keď chceš byť aj ty taký úspešný, tak ma nasleduje. Ja ti poviem, že nikdy to nerob. Neopováž sa opakovať to isté, čo ja robím. Pretože ak to ideš robiť, tak budeš žiť môj život. A tak si tu sedím a rozmýšľam, čo vám poviem. A napadlo ma, že ako sa stať šťastným bez príčiny. Úplne jednoducho. Určite sa pamätáte, keď Saif a Zadelov rozprávali o tom, že nie je dôležité vstať, ale zobudiť sa. A čo tým mysleli? Ja som to nikdy nepočul vysvetlené, ja som si to vysvetlil takto a som vďačný za to, že som na to prišiel, pretože keď vstaneš, to ešte neznamená, že sa zobudil. Ale keď sa zobudíš, tak to uvidíš, čo sa vtedy bude diať. Pretože keď vstaneš, tak to je mechanické. Ale keď sa zobudíš, tak sa zobudí tvoje vnútro. A keď sa zobudí tvoje vnútro, vtedy môžeš začať tvoriť. A keď začneš tvoriť, tak sú to tvoje veci. Tvoríš si celý svet. Všetko, čo okolo teba práve existuje, si vytvoril. Či už si to vytvoril vedome alebo nevedome. Či je to pozitívna vec alebo negatívna vec. Tie negatívne veci ti tvorí náhodný prichádzajúci život a tie pozitívne veci si vytvoríš ty v svojej mysli a to, čo máš v hlave, tak to sa ti premietne do sveta. To sa ti predloží pred teba. Ako keď sa dívaš do zrkadla. A chceš, aby sa ten odraz na teba usmieval. Ty sa neusmieješ, usmieje sa na teba ten obraz. Neusmieje. Musíš sa ty prvý usmiať. A to je presne to prebudenie. To zobudenie sa ráno. Keď sa zobudíš a si vďačný za to, že si sa zobudil. A to stačí na začiatok, aby si splnil to, čo chceš. Byť šťastný bezpodmienečne. Poviem vám jeden vtip, čo ma teraz napadol. Je to o dvoch slimákoch, sa rozprávajú na kraji diaľnici a pýta sa jeden druhého. Ty, čo myslíš? Je možné prejsť na druhú stranu tej diaľnice? A ten druhý hovorí, kámo, to sa tam musíš narodiť.